Hi viewers, welcome back. Dáme preč nuke. Daj nuke, prosím ťa, nech sme traja. A už potom mi je jedno, čo si banujete. Mne to je jedno. Aj sa šakal. Hlavne nuke nehráme. Toto mi už... Neviem, nuke mi nejde v poslednej dobe vôbec. Nie, akože Ancient na ten mám nervy, to nechcem hrať. A Overpass je taký, že... Tak, mapu mám rád, ale... Chod do piče, Aďo. Fokusuj sa na hru, nie na stream do piče. No ježiš. No nejde mi s tým Miraš. Kámo, nedá, ja nechcem... Nie, ale kamo Miraš, to je úplne na kokot tam, úplne na kokot. Dastko ešte dá, čo vymyslíme, za tie CTčka sa to bude dať rotovať, ale keď už za CTčka budeme hrať na fiču, na Miraši, Tčkom už sme prehrali. A to, keď vidím týchto kokotoch, čo sú tu, to bude veľká halúz, akože. Hey guys. Má koľko? Hello. 13, 12. Can smoke mid, we can go short. Hello. Neviem, či som smokol dobre, lebo to som pozeral na to. Go, just go. Ramp right. Ramp on. Ramp. Posledný long. Long. Flat long. Viepte ho. Nice. Nikto sme nezomreli, nemal plusové peniaze, mali by ísť eko. Počúvaj, ten kamo na... Jeden bol na CTčku, ja som hodil flash do elevatoru, typek ruka pred ksichtom a ja pred ním. But I cannot see, I'm legally blind. Tento čo má za... No, to má pekný ten talón. Má Tiger. Pekný Tiger tu má, aj rukavica má za CTčka. Už ich mám pozretých, neboj sa. Can molly the car. Bol za autom, keď to moloval, nie? Hej. Piči, toto je riadne harakiri. Môže byť na ninjovi. City. Okej, ale tam poš. City last. Hello. Nice. Ešte raz mám isni. Bruh. Dobre. Bruh. Ešte raz mám isni. Bruh. Dobre, trafil ma. Bruh. Poď ešte. Bruh. Ešte poď. Bruh. You have two AKs on the ground. A vypo už nedám ani piči, lebo videl som, čo s ním porobil. Kurva, to bol ešte Asimov, mne sa s ním strašne dobre hrá. Don't go long. Come back, purple. Je tam. Aj short bude. On smokne short, takto. Čo ti jebe? Nie je zle. Lover! Proste lover, kurva! Ježišmária, nemali sme sa o premiér, to s týmito rankami ja nebudem hrať, kurva. Pojebaní boti! Green, go fight. Green. Poďme, ak sa ti dá. Come B, if you can. Go big guys. Sleeping. Jeden môže byť v loveri. Dávaj bacha, jeden môže byť v loveri. Nice green, nice, bro, nice. Sell skin. Why? You're really mad, like.
Go play, Go bro. play, fucking noob. Oh my god. Shut the fuck up! Dlaczego to sobie ryszysz? Nice plant. Plant, bro. Oh my god, noobs. Noobs, bro. Noobs, bro! I have 3 frags! You fucking piece of shit! I must carry you all the time! 8 rounds and I carry you! You fucking piece of shit! Learn some English! You fucking piece of Russian shit! Your fucking peak rating was 13k, bro! And I'm fucking shit! Damn! Piece of shit! Just still talking Shut up, and no play, bro! Show me some play, bro! Show me some play! Okay. And I will take my words back, bro. Okay? Okay? Just play. Okay, Play. bitch, shut up, bitch. Stop talk. Že... No. A toto som potreboval teraz. Vidíš, začne štěpkou, on si dobre vypá a vyhral a ešte ťa predbehne. Tak to chytím a do piči, dneska to už nezapnem. Ti vravím, že daj mu jednotku, nech on ne. On mi hodil smoke na mid, kamo. Kamo, do piče! Why you throw the fucking smoke on the fucking doors, bro? When I have AVP. Fucking piece of shit. You're just trolling, bro. To bolo jasné. On potrebuje ten jeden frak. Zabij ho prosím tak do iný zelený, zabij ho alebo fialový, poď. Dávaj mu, Nice, je tam. GG, who is first? Who is first? Who is first, bro? Look at the fucking score table, bro! Look at that! Look at that! 22 fucking piece of shit! Just make me a fucking kebab! Tam na to spawne. Dvaja traja mid. Všetci mid podľa mňa chalani, všetci mid bežali. Jeden mid ešte, ty kokot! Mi zajebe na 2 rany, ty kokot. Dement, vyjebaný. CT ide jeden. CT ti ide do chrbta, Aďo. Došli na Aďo. že on ujde. Nice. Ten double kill, tak mi to spravil kľud, vieš? No, to máš za 2 kg. Minulé kolo. A ešte aj na smiech to je. Minulé. Kamo! Oheň ho páli, ja mu dám hity a nezomre. Má 10 HP. Kamo, čo to je, ty kokot? Počúvaj, on sa pálil z ohňa, ja som mu natrtkal hity, ešte som ho, počúvaj, ešte som ho jebal cez ten kameň, 67 zoch. Čo si robíš, piči už, no mňa táto hra teraz jebe riadne, ty kokot. Lebo pozeráš rampu, keď aj ja. Tak potrebujem, aby... Pozeráme dvaja rampu. Tak šipkou na stage, potom dokončiť rekord, trasy dáš áno. Počkaj, ale oni hrajú jeden mid. Dávaj heaven, dávaj heaven mid. Hej, a to daj dvakrát do prava. Go nad one. A Dávaj. Iba jeden bude ja. CT pozeraj, idem donut. Nezomri. Hej. Nezomri. Hej. No hej, tak akože tie zvozy daj ako prvé, a potom tie nedoručené daj ako ďalšie. Ja, pre ten plov. Hej. Dávaj A ide. potom dáš
Vlastně Paťovu trasu. To bolo, nie? F-bomb. Dobre, z toho z longu si zabil, takže už by nemal byť na longu. To. Dostali Latvian Laser s tým, s tou MP7. Dvere hýbajú. Wow, man. Damn. Čo ti jebe? Short jeden zabil mi jebol, ty kokot. Dostali do scouty. Paja short, Co za kokot hodol taký flash mi jebal. Ledra ešte bol jeden. Je ledr, mám ostal scouty hit. Ale piču, už dvaja sú Bčko side, kurva! Pol hodinu hovoríme do piči Bčko, kurva, a stále sa drží ten mid pojebaný. Joj, má vypo, ale neviem kde. Schody. Benji je jeden. Benji, banana. Naťo, ak dáš teraz kill s tým tekom, tak ti dám 10 eur. Go to WWE.com and register. I wonder what $1 million even smells like. Ty bot, dávaj head. Ale nepovedal som, že kedy. Na short pletni, na short. Máš šančiho na shorte, kokotný pisk. Pekne. Už je kuchyňa. A dostaj. Kuchyňa. Dvere. Nič ho dojebal, ty koko. Takže zlík chuj. Ide. A pozri, a čaká ho kokot, chápeš? Kámo, 82 minút bol ten kokot vyjebaný. No, mohol byť aj 20.